Taliansku ligu a že ak Markovi zdravie a forma vydrží, sa aj stretnú v jednej línii. Kristianova obrovská šanca, gól z toho nebol. Ani faulek, teda Hamšík junior spadol v 16-ke a Hamšík proti Hamšíkovi teraz bude kopať penaltu. No a v tejto chvíli nám nastupujú hokejisti na plac. V brankárskom drese, tak ako počas posledných ročníkov našej beneficie Hviezdy deťom, býva jasné. Majo Gáborík, víťaz Calder Trophy Tomáš Tatár, Majo Bližňák v základnej zostave, Branko Radivojevič a Ivan Barňaka. Andreja Sekeru vidíme takisto na placi. Tak uvidíme, že či toto bude tá otváracia peťka, ktorá odštartuje tento duel. Čakajú na svojich súperov, na hráčov v červenom. Medzi tým sa vyzliekajú do dresov a vbiehajú na plac aj ďalší hráči, ktorí budú hrať v družstve hokejistov. Rišo Lindner, Tomáš Kopecký už je na placi, ale už nám vychádzajú aj v červenom domáci reprezentanti hráči AS Trenčín.